Ekzémy, alergie u detí začína jeseň, zima a to je obdobie, keď často beháte k alergologovi, lebo majú rôzne fľaky po sebe, červenú kožu, suchú kožu a tak ďalej. Z čoho to je? Tak ako hovorím, choroby neexistujú. Keď sa rozumiete aspoň trochu nejakej fyziológii, biochemii, ako funguje telo, prečo robí to, čo robí, tak pochopíte, že to nie je choroba. To je logický výsledok nejakého vplyvu na telo. To nie je choroba. Telo to nerobí, lebo chce, alebo ináč nevie. Jednoducho je to výsledok toho, že nejaký vplyv vplýva na to telo. Pôjdete k alergologovi, on bude krvné testy robiť, antihistaminika, kortikoidy, mastičky a antibiotika a tak ďalej. A pritom príčina je často v tých dávkach. Hexa proti rôznym chorobám. Toto, keby ste si dali vy dospelí, odávkovali ste sa, tak budete mať pravdepodobne tie isté problémy. Akurát vás už presvedčia iba na tetanovku. Takže už nemáte až takú záťaž na to telo vaše. Plus je staršie, je zvyknuté, je nejaké vyregulované už v tom prostredí, v ktorom žije. Ak si myslíte, že choroby existujú, tak prečo potom odreté koleno, ktoré si odriete o asfalt po 8 poldecákoch borovičky, nepovažujete za chorobu? Pretože viete, že to je výsledok vplyvu toho, že ste sa napili, potkli, odreli koleno a že to odoznieje. Ak by ste ale išli k lekárovi, ku kožnému s tým odretým kolenom a presvedčili ho, a myslím, že väčšinu by ste bez problémov presvedčili, že to odreté koleno je chronické, že ho tak máte už v takom stave, červené, hnisavé, chrastá, pol roka, tak by vám napísal tiež antibiotika, mastičky, kortikoidy, antihistaminika a povedal, že je to nejaká chronický zápal. Presvedčili by ste ho na to. A to isté je s tými ekzémami, atopickými ekzémami. Oni to nepovažujú za výsledok nejakého vplyvu na telo, zvonku, znútra, napríklad tie zdravé jogurtíky s karagenanom, plné mlieka a neviem čoho ešte. Nepovažujú, že toto je problém. Oni idú riešiť ten problém spôsobom mastiček s antibiotikami, kortikoidmi, antihistaminika dajú. A chudák decko trpí. Takže si rozmyslite, či nejaký ekzém je choroba, alebo je to výsledok vplyvu na telo rovnaký, presne rovnaký, ako odreté koleno.